Neúplné 28. kolo typoz Extraligy prináša aj 5. podtatranské derby v tejto sezóne. Vítajte pri sledovaní našho priamého prenosu na obrazovkách Tipsport TV. Budeme sledovať zápas HK Poprad MHK 32 Liptovský Mikuláš a v tejto sérii platí môj dom, môj hrad. Aj keď Popradu sa v ostatných dvoch zápasoch príliš nedarilo, po troch výhrach dvakrát prehrali, klesli na 8. miesto. Liptovský Mikuláš zasa na druhej strane sa môže udržať na 10. priečke s 34 bodmi a v prípade úspechu Poprade teda tam aj ostať, aby neklesol pod Nitru. Čo sa stalo v ostatných dňoch v rámci zostáv? Tak v Mikuláši nič nové pod slnkom s výnimkou malých úprav, a to napríklad odchod Romana Durného na také výpožičko, alebo respektíve hosťovanie do Dukly Trenčín pri absencii Lakúveho. No a toto je zostava pre dnešný zápas hostujúceho trénera Ernesta Bokroša. V ráne bude Michal Valen, obrané dvojce Ventele, Mezovský, Diakov Pavuk, Hudec, Novajovský a Kapičák. S 13. útočníkom je Maximilian Braun. Útočné trojice Diakov, Valega, Kriška, Kurusári, Karsums, Uhrik, Vahatalo, Michalík a Štrauk, Švída, Vankuš. Poprad, to už je iná káva. V poslednom týždni bol poriadny prieman a vietor v kabíne. Odišli dvaja hráči úplne, jeden na hosťovanie, respektíve striedavé štarty, ale prišla trojica nových hráčov a tu sa aj pozrieme, a kam sa zaradili v rámci zostavy Petra Mikulu. V bráne bude Anthony Peters, obrané dvojice Drgoň Betker, Vajnio Kotván, no a tu je Matič Podlipník spoločne s Beriškom, no a ešte je tam aj Sebastian Rasečko, 13. útočníkom je Patrik Sokoli. Útočné trojice, hneď po prvej sa zaradil Nick Germain, nová posiela z Ameriky, Patrikovi Sitanovi a Dávidovi Skokanovi. Druhá útočná trojica takisto s nováčikom, a to Petrom Kolovkom, ktorý sa zaradil ako druhý center k Bugelovi a Záborskému. Kukuča, Mlinarovi, Žarazgál, to je tretia formácia a Kudrik, Paločko, Petráš je štvrtá formácia Kamzíkov. Určite s týmto novým hráčom povieme viac v priebehu dnešného stretnutia. Čaká nás určite zaujímavý duel. Popračania sa z Liptáky. A tu si ešte pozrieme, samozrejme, štvoricu rozhodcov, vidíme dvoch, ale a mená štyroch. Ako hlavný povedú toho stretnutia Peter Rojík s Martinom Korbom a na čiare idú pomáhať Matej Janiga s Tom Durmisom. Toto sú teda oficiality a my sa môžeme tešiť na 5. podtatranské derby v tejto sezóne. Vždy to bolo napínavé a tesné v tejto sezóne, o čo si výraznejší rozdiel to bolo na domácom ľade Popradu, ale poďme k milej slávnosti pred dnešným zápasom. Patrik Smitana, popradský kapitán, dnes nastupuje na svoj 7. zápas v najvyššej hokejovej súťaž na Slovensku. Stal sa tak 47. hráčom, ktorý odohral 700 duelov v Extralige a mohlo by ich aj viac, ale 3,5 sezóny strávil v zahraničí. No a počas 14 sezón a 699 duelov nazbieral 462 bodov za 160 gólov a 302 asistencií. 572 zápasov nazbieral v drese s Kamzíkom na rudi. Ale čo je zaujímavé, na svoj prvý zápas nastúpil 28.12.2006, teda pred to bolo poriadne dávno a práve to bolo na ľade Liptovského Mikuláša. Aj svoj prvý bod zaznamenal práve proti Liptovskému Mikulášu 26.1.2007.
odznela hymna, všetko je pripravené na začiatok tohto duelu. Ak sme boli pri príchodoch v rámci Popradu, tak treba spomenúť aj odchody. Dres s Kamzikom na hrudi si už neoblečie Finn, Juka Juhola ani James Livingston. No a Popradčania poslali Borisa Brinska na striedavé štarty do Humenného, ale dnes sa nezmestili do zostavy napríklad také hráči ako Lukáš Pavlovček, Adrián Valikura či Tomáš Pokroš. No a dlhodobo zranený je aj Daniel Brejčák. Sa týka Liptákov, tí nastupujú takmer v nezmenenej zostave oproti poslednému zápasu, ktorý hrali 8. januára. Menšie kozmetické úpravy sú teda v 4. formácii, kde sa predstavuje ako 13. útočník Maximilian Brown a obranca Kapičák. Tam predtým figurovali Sebastian Dropa a Simon Kalousek. Všetko je pripravené na dnešný zápas. Martin Korba, Boni Buli medzi Davida Skokana a Kamila Balegu. Hrací center bol úspešnejší na Buli a začalo sa nám teda stretnutie 28. kola. Typos Extraligy na dnešnom programe sú 4 zápasy, pretože 2 sa už prehrávali, keďže sa už schyluje k veľkému sviatku v Bratislave v rámci Winter Classic Games. Samozrejme, že tým zápasy prehrávali Trenčania s Košicami. Stále bratislavský Slovan s Nitrou. Balega sa tlačí cez Drgoňa do zakončenia a prvý zákrok Petrosa, ktorý neudržal, ale ktorý preskočil jeho bránu. Práce sa však zahrýzli do Kamzíkov, ďalšia tvrdá dielovka, Mezovský sa ňu prezentoval a v tejto chvíli už Anthony Peters prikryl puk. Pozrieme sa ešte raz, Mezovský jemne prikryl puk Mezovskému na modrú čiaru a bola z toho tvrdá dielovka, ktorá zamestnala Anthony Petersa, tak sa pácuje po jeho pravej ruke. Ale kde sú miestu brány, kde už končoval
pretránku výskom, takisto Kišinový muž, ktoré sa pohľadne Germain. Teraz je pri puku tento americký útočník. Skúzol z hokejky, ešte ho dával na stranu Skokanovi a prišla aj strela Betkera. Signalizovaná hra vysokou hokejkou, takže hra je prerušená. Ale videli sme prvé záblesky aj nového muža, presne tam vznikol ďalšieho teda strojice nových mužov, Luka Germaina. A o ňom si môžeme čo si povedať, je to 26-ročný rodák z mesta Roskop z štátov amerických. A posledné tri sezóny odohral ECHL, kde sú Fort Wayne a Mariners. Asistencie. Nie je to úplne najideálnejšia podoba vizitka na útočníka. Zápasne zvedali. Predvedie. Na Slovensku. Zvláne som nepovedal v Európe, keď sme teraz sledovali strelu Tomáša Záborského, ktorý pálne nepresne Oliva Inio. Pretože už Slovensko má za sebou v rámci Európy. Na Valenta. Ráno zabojoval ešte Tomáš Záborský. Stráži pavúk a snaží sa ho odzbrojiť. Aj sa mu to na chvíľu podarilo, ale Tomáš Záborský je veľký bojovník. Ešte ho zabojoval pred Miloša Bugela. Je na modrej. Potván posúva na Vajnia. Vláza pred bránu, ale Hanlovský. Nasmeroval na ochranu siede, tak je opäť hra prerušená. Oli Vainio, britský obránca, ktorému sa se s Kamzikom národí. Celkom darí, odohral 28 zápasov na obráncu, zložený 14 bodov za 6 bodov a 8 asistencií. Obránca, ktorý vyhrá pomáha útoku. Zráme na výpad Franksona Skalsa, Valentový výpadol kluk, ale napokon neskončil sieti a bude sa vyločovať po prvýkrát v tomto zápase a presunú si zahrajú Popračania za hákovanie, posiela Martin Korva, hlavný rozhodca na trestnú lavicu ďalšieho vína, ale v trese Litovského Mikuláša Sáriho. Priestor pre Samuela Mlynaroviča, ten si ešte centroval na strelu, ale Michal Valent mal dostatočný výhľad. Vytáci sa oslobodli, čo sa tejto presilovky odhralo celých 40 sekúnd. Vytáčania späť v našom pásme na navrhovanie. Zatiaľ sú bez útelu od Udrej, Svitana s Pukom. Svitana, teraz sa na drgu opäť mal pred sebou bráňaceho hráča Váhatala, tak sa na obstrane. A čo teraz? Teraz tvrdá delovka, opečiatkoval za tým mantinele. A je opäť prerušená. Pozrieme sa ešte raz na túto, ešte Samuela Mlynaroviča, ten mal otvorený priestor. Stál pred Valentom Lezovským, ktorý si ustiahol pod seba. A s tým hodinu popračal od dorážky. Občania majú v tejto sezóne 20, niečo viac ako 20% úspešnosť využitia presových hier. Sú naopak,
67% úspešnosť. Vidíme, ako teda naložia ešte popračania so zvyškom tejto početnej výhody. Postrelať Botvana, je hra opäť prerušená a tak sa bude fasovať po ľavej ruke Michala Valenta. Petr Kolouch. Posledná fasovanie Lukáša Handlovského. Ktorý bol úspešnejší a Martin Kryška poslal pod nebezpečia. Takže Petr Kolouch zatiaľ na fasovanie, tento český center. Nemá nejakú svoju bilanciu v novom pôsobisku, ale musí sa zohrať s týmom. Páliť, ale nenamieril to presne, ešte je sa postav Miloš Budova, ale presilovka je v tejto chvíli na konci. Tým Kesári vyskočil z trestnej lavice na ruku kopu a je hneď pri kopu. Zelský, to je úplne voľný ventel, ktorý sa môže stať do kúšného pásma, aj sa tam dostal, strážilo vínsky kolega Drese Kamzíku. Livajnio. A tu ďalší film, Kesári. Diakov počuľoval medzi kruhy, dostal od Sáriho Kubele. A teraz viacero nepresností a hlavne tie poprcké v vlastnom obranom pásme sú nebezpečné. Môže to využiť Karasunc, ale prišiel opäť. Tie haločka. Hanci zahrá za bránou, pomáha Hudiakov. Tam bolo ústupnú bránu. Zvukná rukovolka, to je Olivajnio.
zadní pokus, ale prišlo ešte chvíľu pokusu a spoza brány Závodský uspíšil. Rajno zachytil ešte teraz popršenia chvíľu kusili Vytákov, ale treba povedať, že to neboli nejaké robiace kombinácie skôr odrazené puky, ktoré dokázali zbierať. No a najaktivnejší bol práve Olivajny v týchto sekciách priebehu zápasu. Ale aj Tomáš Závodský, ktorý to pekne skúšal spoza brány. Máme tu rokovú prestávku a ja môžem povedať, že sa prínal hrá sa na 4 štadiónoch. Z zápasov sa začína 18.30 a to z Spiske Novi si bude hrať Úrad Nové Zámky. Hrá sa aj v Michalovciach, kde je to po prvej tretine s Prešovom 0-1 a takisto po prvej tretine hrá Banská Bystrica so Zvolenom 1-1. No, ako som spomínal, zápasy predohrávali či už Trenčín s Košicami včera. Trenčania prehrali po samostatných nájazdoch 1-2. Stádiori sa skončil aj zápas 10. januára medzi Slovanom a Nitrou, takisto po samostatných nájazdoch, ale na vzhľade bratislavského Slovana Slovan a Nitra výsledkom 2-3. My však sledujeme zápas 5. bulharské derby v sezóne medzi Popradom a Českým Mikulášom a stále čakáme na prvý gól tohto stretnutia. Povedať, že naši 4 vzájomné zvoli boli bohaté na góly. Vrčania na domácom rade uspeli 5-1 i 5-3. Vytáci na tom svojom 2x4-3, ale raz to bolo predlčenie. Takže pred zápasom sa dalo očakávať, že bude pribúdať aj v tomto zápase. Zatiaľ však má nečakáme. Krásne na Andreja Kopučova. Tleskov má žiteľ Michal Valentovo veľa určite nevidel, lenže ustavil sa tam, kde mal. Kopuča ho trafil rovno do druhé. Je Andreas Štrauch, ale zrejme si spomenul aj na niekto, ktorý som prácu s Dávim Skokanom. A si potre sa medzi kúry. Šopén je našiel Dávida Skokana. Mladý útočník dostal úlohu v tomto zápase veľkej formácii. Skúsený pracovník. Na akciu Liptákov. Zakončením sa priedová Hatalo. Nick Charman nabral rýchlosť. Petra Kolouka, ale skúsol to sám Beckenom. Malaka padlo na ľad, ale nezavinenie podľa rozhodcov. Bola mohol rozhorávať. Si neobhodil Lukáša Handlovského a tu je Kamil Valega, ktorý to parádne robil pred Parvion. Rýchlo štýpom spokoval a nevinne do trestu. Tomáš Záborský na opačnej strane vyšla akcia pre Sama Mihaloviča, takže musí to dojde až do opačného rohu.
zelený puk a bude z toho zakázané uvolenie. Hra sa opäť stiahuje pred Valenta. 6 minút a 11 sekúnd stáva do skončenia prvej tretiny. Stále na gol čakáme. 0-0. Kamil Valega, to je môj ostatný chvíľ, ktorý vyvíjal aktivitu smerom dopredu. Ale od začiatku stretnutia je aktívny a sme na to zvyknutí, pretože Kamil Valega je tým známy, že dokáže rozhýbať súkromnú obranu. Teraz čistá šanca Samuela Mlynaroviča a parády semafor Michala Valenta. Samo Mlynarovič sám si vyčíta spôsob, akým zakončil. On nebol zlý, ale Michal Valent bol ešte lepší v tomto momente. Ale to je už druhá čistá šanca, ktorú zahodil Samuel Mlynarovič v prvej tretine. Michal Valent zatiahol roletu. A prebil famózny zákrok. Rasus na okoru. Strážil tyč pod Lipník. A hra je opäť prerušená. Martíš Karsons. Najprvodnejší muž Svetlského Mikuláša v tejto sezóne. 36-ročný rodák z Rychy, lotyšský hráč. V tejto sezóne 27. Spracoval tu Korčuľov a napokon aj zakončil. Svitana bol pri ňom neskoro, ale kdeže boli obrancovia Popradu? Keďže ich musel zastúpiť tento muž, Patrik Svitana, domáci kapitán, ktorý je v ľavom rohu obrazovky. Dnes si vyčasnáva svoj 700. zápas najvyššej slovenskej súťaži. A tak to odzbrojil, teda odzbrojil, odstavil Lukáša Handlovského, ale až potom, čo hostujúci útočník zakončil. Menšia úprava brány a budeme pokračovať ďalej v hre. Zamyslená striedačka Popradu a najmä Petr Mikula napravo. Po obrovskom výbuchu Kamzíkov na domácom ľade Pračania prehrali so Zvolenom zahambujúco 0-6. A po zápasovej tlačovke skúsený Lodivod to okomentoval veľmi jednoducho, stručne a jasne. Nenachádzal slov na to, čo videl na ľadovej ploche. Avizoval, že bude musieť so stavom v týme niečo urobiť a ani to dlho netrvalo. V tom špičení sa prihali tri výrazné zmeny. Aj keď figurujú na 10. pozícii v tabulke, v posledných dňoch sa nejakými zmenami príliš nezapodievali. Skôr pomohli Trenčínu, keďže na hosťovanie odišiel Roman Dobný, brankár. V tej absencii brankára Lachového. Thank you.
Janko a ten ešte hľadal v dobrej pozícii postaveného Záborského, ale tento mal na korčule. A tak z dobrej príležitosti nebolo nič. No Petr Kolov mal skúsiť vystreliť, bol takisto v dobrej pozícii. Tomáš Záborský zapracoval, Kotvan. Udržal puk, Kotvan to nahadzuje na Valenta a ten si podskočil. Ako švárny junák nad pahrebou a puk ukryl na svoje hrudi. Takto vymýšľal prihrávku Kotvana na Kolovka a tento už prešpekuloval. Ďalší záblesk nového muža nese Popradu. Založil akciu, ktorú napokon zakončoval Tomáš Záborský. Vida proti Mlynarovičovi, hostujúci hráč. Nejaký Čá. Hráč sa dostal k puku. A puk je na striedačke hostujúceho týmu, takže hra je v tejto chvíli trochu rozkuskovaná, 3 minúty a 6 sekúnd dostáva do jej uplynutia prvej tretiny. Jakub Meliško v dnešnej debate so svojím kolegom z obrany, Matičom Podlipníkom. Títo dvaja hráči nastupujú spolu v tretej obrane a tak sa budú musieť trochu zoznámiť so svojimi povinnosťami. Franz Gals hneď po boli, dostal sa k príležitosti, ešte bola dorážka Kukuču a napokon zasiahol Michal Valent pred Samuelom Mlynarovičom. Pozeráme sa na Samuela Mlynaroviča, opäť krúti hlavou, vybojoval fádzovanie, bola z toho dobrá príležitosť, ešte tam sa snažil zvoniť Valentovi aj dorážať, tretia jeho príležitosť bezprostrednej blízkosti. Brankára Michala Valenta, opäť neúspešná. Ale kto neskúša, ten neskóruje, takže aj takáto snaha sa cení. Samuel Mlynarovič je najaktívnejší strelcu momentálne v trese Popradu v trajšom priebehu zápasu. 32-ročný skúsený odkovanec popradského hokeja. Vyrážil dopredu Hanu Kurua, napravo má Karsumsa, tento ešte vracal takou strieľnou prihrávku na Kurua. Hanu Kuru opäť získal puk. Karsums tam korčuloval medzi kruhy, ale zblokoval ho Dávid Skokán. Liptáci sa zahrili si to súpera v tejto chvíli. Marek Udeci zbehol až do ľavého rohu a posielal prihrávku pred bránu, kde bol Mikke Sári, ale už zachytil Anthony Peters. No a Trgoňovi sa nepáči, že Mikke Sári, finský útočník, sa zdržal pred brankárom o niečo dlhšie, ale určite si pozrieme ešte raz, tu to vidíme, Martin Karsums. Ešte spätnou hľadal Mikke Sári svojho teda kolegu v útoku. Nič z toho nebolo. Zatiaľ sme teda na oboch stranách videli v krátkom slede dve akcie, ktoré boli trošku prekombinované. Tými by to mohli hrať určite jednoduchšie. A keď sa boli napríklad pri Kesárimu, tak treba spomenúť, že práve tento fínsky útočník sa na tomto ľade nie tak dávno pripísal trikový zápis. Svoje rady robili tak aj Liptáci.
Začala sa nám posledná minúta prvej tretiny, ktorej na gól zrejme čakáme márne, pretože stále neprichádza. Ja len poopravím ešte svoju informáciu, ktorú som vám povedal o ľadom Inkesario. Samozrejme, hetrik nedosiahol na tomto ľade, ale v domácom prostredí pri výhrali to skvelý Mikuláša na prvom 4-3 a bolo to na druhý siatok vianočný 26.12., kedy sa Inkesari presadil trikrát a bol dôležitým mužom pri výhre svojho týmu nad Popradom. Nekon poslal nepresnú prihrávku dopredu, zakázané uvoľnenie z toho nie je. Ale na opačnej strane už to zakázané uvoľnenie bude. A tak sa Poprašania dostávajú zadarmo naspäť do útočného pásma. Vrátim sa na Sebastiana Šmídu. Aj aktivitu Popračanov chcú opäť zasahovať Michal Valent. Vám to skúsil delo do modrej v pokľaku. Michal Valent potom vyletel a tak je tu ešte ďalej pokračujúci tlak Popradu. Však musia Popračania vypratať von z útočného pásma, pretože puk sa dostal do stredného. Posledné sekundičky prvej tretiny. Je Petr Novajovský a bol posledným hráčom, ktorý sa dostal puku v prvej 20 minútovke, ktorej sme gól nevideli, ale videli sme veľa zaujímavých príležitostí. Či už na jednej alebo druhej strane tri čisté šance spálil Samuel Mlynarovič. No a s týmto konštatovaním teda ukončíme prvú tretinu a pri pohľade na najzaujímavejšie momenty tejto časti skonštatujem, že Poprad v 20 minútach remizuje s Liptovským Mikulášom 0-0. Dobre si predstaviť, čo budeme súťaž v tomto, ktoré si môžeme zakúpiť. Vašich bufetov malo Hanšo Pen za sumu 1 euro. Hlavnou znovu je prašia spoločnosti Liptu, ďalšia cena skipa z ležiarského strediska Verna Studičky. Hrám dokonca po 2, celdele si pasy. 10 euro pokážka na konzumácii bukerov v obchodnom centre. Jedenkrát voľný vstup na City Ball Poprad a hráme následný kalendár Hake Poprad. A na chvíľu dočekať súťaž na rade na poukaz na rade v hodnote 100 eur na rade spokojných bez KSK. Ja by som poprosil opýt, že mnohí súťažiaci prišli čím skôr zo sredečku do domáceho týmu. Len tak ešte rýchlo poviem, kto vlastne bol vyžadovaný. Sektor P2, rad 8, 224, sektor A2, rad 9, 215, Obrazom i zvukom sa vraciame späť na zimný štadión mesta Poprad. Pod Tatrami sa hrá 5. podtatranské derby v tejto sezóne medzi Popradom a Liptovským Mikulášom. Stav vidíte, v prvých 20 minútach gól nepadol. A tak hráme bez gólov aj na začiatku druhej tretiny. Videli sme zo pár zaujímavých príležitostí na oboch stranách v úvodnej 20 minútovke. Asi najlepšie príležitosti mal domáci Samuel Mlynarovič, ktorý spálil tri čisté šance. A jemu sa nepodarilo skóre zmeniť. Teda prvý vzájomný zápas v tejto sezóne medzi oboma týmami, kedy v prvej tretine gól nepadol. Tak to odpálil puk Anthony Peters až na ochranu sieť, tak je hra prerušená už po 13 sekundách. Anglovský proti Skokanovi na vhádzovaní. Útočník. A takýto účik zachytil Mezovský, ešte sa
puk bije v rohu kozisku, koziska Ventele společně s Germainem. Martin Kliška počkal, kým Hanlovský vyšiel z útočného pásma, ale napokon veľa toho nevymyslel, pretože bol dobre bránený. A tu je Lukáš Hanlovský, ešte to dal do druhej vlny na Mezovského a po jeho pokuse opäť opustil priestor vymedzený na hru. Tak hra je opäť prerušená, ale bol to prvý z výpadov Liptákov v tejto tretine. Stál za povšimnutie. Cez Vajnia. Má s ním značné problémy za bránou. Táci Sarna to bojujú o pokrovko, získa šetu Martin Škarsum, ktorý to napálil do Kolouka a ten vysúva Záborského. Ten má ešte na pravej strane aj Miloša Bubelu, ale puk podskočil do výšky a Bubela nemal šancu zasiahnuť vo vzduchu. Otván videl Kolouka na pravej strane. Ten nepretlačil prihrávku na Záborského. Vysoký oblúčik Karsusa zbiera Meliško. A to už je Uhrík, ktorý si dal pozor na napadajúceho Kukuču. Si sa dostali spod tlakov, už sú v útočnom pásme. Strela z uhla. Prikryl svojou lapačkou Anthony Peters. V schopnosti overil Julius Vahatavo, ale tu sa pozeráme na výpad Popračanov, kedy Tomáš Záborský videl Miloša Bubelu na pravej strane. A tu strela Juliusa Vahatala. Svojho útočníka. Prevetral Petersovu lapačku. Petr Kundrík bol v tiesnení dvoma hráčmi Litovského Mikuláša a ďaleko sa nedostal. Vanku už len takto ľahko do stredného pásma, kde to pozbieral Matej Paločko. Samuel Petráš, ale takom to problémy nenarobilo a teraz nepresná prihrávka Petra Novajovského a je z toho zakázané uvoľnenie. Hra sa opäť presťahuje pred Michala Valenta. Vážim sa na Marika Vankúša, 23-ročného rodáka z Dolného Kubína. Prišiel do Liptovského Mikuláša v priebehu sezóny z talianského Asiaga. Má za sebou zatiaľ 11 zápasov, toto je jeho 12. A Popračania opäť v nápore nedobíjali bránu Michala Valenta. Okamžite po vhádzovaní dostal puk Svitana na hokejku tento. Posunul na Vajnia, ale jeho pokus Michal Valen bezpečne ukryl. Skokan versus Valega. Skokan dnes vyhráva jedno buly za druhým. Ešte veľký rozdiel oproti novému mužovi po pradskom týme Petrovi Kolúkovi, ktorý mal center na pracovanie v prvej tretine veľké problémy. Ale samozrejme na novom ľade spoluhráčmi a v novom prostredí si ja treba na takéto situácie zvyknúť. Kuli sa zopakuje pred Valentom s rovnakými aktérmi, opäť úspešný Dávid Skokan, ktorý to okamžite posunul na Vajnia. Oli Vajnio. Vysoký podnášiel Nick Germain.
Jasečko to skúsil okamžite bez prípravy od Modrej. Takže však Valega len odovzdal puk Jasečkovi a tak sú opäť pri puku Popračania. David Skukan sa dostal do zakončenia spoza brány, ale netrafil. Nick Germain odstavený Mezovským nekompromisne. Môže ísť Kryška. On to však osamotený, pretože Valega odišiel striedať. Sári sa nezbavil Mubelu. Sa k nemu opäť vrátil. Ten Sáriho sa snaží odzbrojiť Adam Drkoň. Tak som sa po ňom našiel Diakova. Ten nespracoval tu medzi kruhmi. Kolomica na Záborského cez Mubelu. Volejbal si zahral pod Vans Carstensom. Jakov si vypýtal pavúk na opačnej strane. Trkoloch si zle zmeral ihrisko a posielal prudkú prihrávku ešte spoza červenej čiary a tak je z toho ďalšie zakázané uvoľnenie. Tentokrát sa hra presťahuje na opačnú stranu pred Anthony Petersa. Sa bude vodiť Kolúkovi tentokrát na vhádzovaní proti Bahatanovi. Bolo to čo si lepšie, ale dá sa povedať, že vhádzovanie nerozhodne, pretože Kolúk nedl k mantinelu. Kolúk sa zbavil Kotvana. Čovalo kolo neho ešte pri puku. Uvoľnil sa, mal tam aj dobre postaveného Bahatala. Raz Gals, Súvaru na Kotvana. Je Kukuča. Tak mu odpálil Vahatalo. Stále však Kukuča. Nepresná prihrávka dopredu, môže ísť Michalík. Ušiel, ale našiel ho za svojím krptom Uhlík. Neprešiel cez Vajnia. Teraz to hráči skúšali na jednej i druhej strane viac individuálne. Úspech to neprinieslo. Marek Vankúš videl na druhej strane Andreasa Štrauka, ale tam už bolo husto. Popražanie sa stihli vrátiť a hromadne ho vyšli striedať počas hry. Potom čo odpali výpuk, je pri ňom Mezovský. Marek Vankúš mal pred sebou Čapo Lipníka a pomerne presne prihral za bránu, kde bol iba Paločko. Ešte dáva pozor na napadajúceho Štraucha. Bol tam neskôr aj trojica Liptákov, ale Pražania z toho vyviazli. Dopredu sa rúti Jakub Meliško. Má útočné kúťky tento obranca. Štrauk, jeden proti jednému. Rieber zdiel a cez Vajnia vystrelil, ale Peter zvytiahol svoj betón. Hráme už 27 minút bez gólu. David Skokan kombinuje so Svitanom ešte. Prihrávka spätná na Skokana, ale tam zapracoval, myslím, že to bol Pavúk, ktorý zblokoval prihrávku Skokana. A Pavúk pred Svitanom podskočil. Teraz
Adam Drgoň pri mantineli inkasoval úder do tváre, ale nepíska sa. Hrá sa ďalej. Gigantný oblúčik na kryšku, ale ten puk nespracoval. Tá kombinácia viazne na jednej i druhej strane, ale tými zodpovedne prehestujú stredné pásmo. Dostupujú hráči svojim superom a nie je to medlí za ním pracovať nejakú peknú okejovú akciu. Čo teraz Kotvan zamestnal Michala Valenta. Ubela. Našiel na modrej polovka. Kotvan. Kolov, ktorý práve Kotvana nahradil na modrej čiare. Odpálený puk a je z toho zakázané uvoľnenie. Teraz už je odpískané, aj keď Mikke Sári sa veľmi rozčuloval a aj sa mu ospravedlnil z čiarových rozhodcov. Matej Janika, ktorý si priznal svoju chybu a tak sa hádzuje v strednom pásme. Tu sa však pozeráme na Kotvanov pokus, s ktorým mal menšie problémy Michal Valent, ale dokázal vytesniť puk vyrážačku na mantinel. Puk je na tribúne. Zmení pre fanúšikov a opäť je hra prerušená. Drží nám 29. minúta. Matej Podlipník bol v jednom zo súbojí pri mantineli so superovým hráčom. Tak, že nedošlo k potičke. A to vidíme. Preto dohrával Michala Uhríka. A potom si to musel na tvári obaja hráči vysvetlili. Hanukuru, ktorý sa dobre uvoľnil cez Meliška. Následná strela už nevyšla. Teraz Novejovský to nerobil najlepšie. Kukuča v prečíslení spoločne s Samuelom Mlynarovičom. Skúšal to sám, ale Michal Valent pozorný. Drží čisté konto. Bude jeho náprotivok Anthony Peters. Betker. Členo Paločko, tu je Samuel Petráš, tento prehodil na Kondríka, ktorému puk sklzol z hokejky, ale aj druhý pokus nebol márny. Matej Paločko poslal k zemi Švídu, ale pokračuje sa ďalej. Andráš Trauch spracovával puk ešte za modrou čiarou a tak Liptáci musia vypratať útočné pásmo. Adam Drgoň napriahol svoju povestnú delovku, ešte dorážka, Ben Betker. Puk sa doklzal za červenú čiaru bránkovú, ale bránka už bola posunutá. Jasné gesto do hlavného rozhodcu Petra Rojíka, ktorý hru prerušil a razantne rozpažil. Vyzerá to tak, že ani z tohto mráčika nezaprší a sa bude táto situácia overovať. Takto vypálil Drgoň, dorážka Betkera. Bol natlačený ventelem na bránu a puk až potom zaklzal za bránkovú čiaru. Keď ho ešte posúval Samuel Petráš. Bolo to však zaujímavá situácia a ďalšia príležitosť pre Popračanov, ktorú nevyužili. Martin Korba s Petrom Rojíkom sú ešte v družnej debate.
Rakúsku. Arbitri idú si overiť situáciu. Ten korba signalizoval, Peter Rojík už smeruje k sluchadlám. Diváci si pýtajú gól. A verím tomu, že aj vy pri televíznych obrazovkách. Pretože už dlhých 31 minút v tomto zápase hráme s gólou 0-0. Čaká na verdikt hlavných rozhodcov, ako túto situáciu vyriešia. V napätí sú aj Ernest Bokroš s Martinom Hrnčárom. Martin Hrnčár to tu dobre pozná v Poprade, pretože tu sezóne začal ako hlavný tréner. Kráčoval Poprad aj v predchádzajúcom období, ale po zmene trénerov prišiel na Liptov ako asistent trénera Ernesta Bokroša. Svitana určite by vo svojom 700. zápase najvyššej hokejovej súťaže na Slovensku skóroval a oslávil tak tento míľník nejakým úspechom, ale aj on márne čaká prvý zásah v tomto dueli. Patrik Svitana prvý zápas v najvyššej slovenskej súťaži 28.12.2006 práve. Teraz sa Popradu proti Liptovskému Mikulášu. A rok neskôr zaznamenal aj svoj prvý bod. A bolo to takisto proti Liptovskému Mikulášu, keď strelil dokonca aj premiérový gól. Prvý bod bol prihrávka Marcelovi Haščákovi, ale svoj premiérový gól strelil, keď završil výsledok na 6-1 pre Poprad. V tomto zápase však svietia 2-0 na ukazovateľi skóre a dlho sa diskutuje aj o situácii spred pár sekúnd, kedy Petker dorážal strelu Adama Drgoňa. A uvidíme, ako to rozlúskne Peter Rojí, ktorý zápasu. Pozná už výsledok a my sa odozrieme v tejto chvíli. Gól to nebol. Nebola fanúšikov, ale aj keď sme videli tú danú situáciu z opakovaného, teda v našom zábere, tak puk ešte nebol za bránkovou čiarou. Keď už brána bola posunutá a myslím, že to už bolo aj po dorážke Bena Betkera. Išlo k dorážke a už bola aj prerušená. Keď Samuel Petráš posúval puk za bránkovú čiaru, samozrejme, ak by došlo k zakončeniu Bena Betkera, keď ešte brána nebola mimo svojho priestoru, tak by sa mohlo špekulovať o gole, ale keď už bola hra prerušená, keď tam priskorčiloval Samuel Petráš, tak gól z toho teda nebol. Čo sa deje na ostatných štadiónoch? Po prvej tretine hrá nerozhodne Spiska Nová Ves s Novými Zámkami 1-1. Michalovce prehrávajú v tretej tretine s Prešovom 0-4. A po dvoch tretinách je nerozhodný stav aj v Banskej Bystrici, kde hrá Zvolen. Tam je to 2-2. No a na gól stále čakáme v Poprade.
týmy majú v druhej tretine na to ešte 9 minút a 36 sekúnd, aby potešili fanúšikov jedného či druhého týmu. Čo sa týka Liptáku, tak verím, že pri vysledovaní našho priamého prenosu, pretože na zimnom štadióne veľké tresy s farbou Mankovského Mikuláša nevidno. Sa nedostal k priestoru pred bránkoviskom, ale Popračania opäť ešte sa na to bojujú, napokon sa musia tak vrátiť až do vlastného obraného pásma. Postupná rozhorávka, ktorú na chvíľu zachytil Mezulský, ale skokam prišiel Opoga, môže ísť dopredu Kryška. A hodil to parádne medzi kruhy, kde bol Hanukuru. Veľa nechýbalo. Miloš Bubela ostal osamotený v kruhu na fácovanie, ale poriadne zaučal aj mantinel, pretože po jednom zo stretov v rohu koziska ostal ležať. Myslím, že je to Tomáš Záborský, áno. Tomáš Záborský, ktorý ostal otrasený v rohu koziska so súbojou. Petr Kolovuch naznačuje, že to bol úder na hlavu. Respektíve hlavou. Tomáš Záborský letel do mantinelu. Pozrieme sa ešte raz. Mezovský takto vrazil na mantinel, no, bol to tvrdý hit. Ale ramená boli dole. Pozrite sa, Tomáš Záborský je poriadne otrasený. Tak veľká nepríjemnosť pre domácu lavičku. Tomáš Záborský nedohral toto stretnutie, ale odchádza za potlesku divákov na hráčskú lavicu a za pomoci Kubelu s podupníkom po svojich, a to je dobrý signál. Tomáš Záborský, najlepší strelec Popradu v tejto sezóne s 13 presnými zásahmi, drží si hlavu. Že tam nehrozí útras mozgu. Hladuje sa pred útočnou modrou Popradu. Ale bol Handlovský s Mlynarovičom. Svojci hráč bol úspešnejší a dá sa tak možnosť dať dopredu. Kryška zabojoval Buk. Handlovský dával to krížom, ale tam ešte Kryška nebol. Handlovský z ďalšia strela z veľkého uhla. Ako to ďaleko neposunul a Rufem zrazgal sa, ďaleko nedostal. Polský štrikuje s pukom, dostal sa cez trojicu Popračanov do útočného pásma, nahodil to na bránu, Peter Ziba vyrážal, bol tam v dorážke Kamilova Lega. Razgal sa. Páda ho Pavlík vysoko, vysunutý tento obránca, už ho tam vystriedal Martin Kryška. Kamilova Lega, ale zbavil ho tu Matej Paločko a ten teraz chcel dávať spätnú na Samuela Petráša. Drgoňový už je opuga, našliapnuté to mal Michal Uhrík. A odpískané zakázané uvoľnenie, hra sa presťahuje pre Anthony Petersa, ale po chybe Adama Drgoňa mohlo byť len dobre pre Kamzíkov, ak by ušiel Michal Uhrík. To sa však nestalo. Váhatalo. Profazovanie, Liptáci sú v útočnom pásme usadení. Ale tu je už Peter Kundrik, pretože z Michalík prišiel opuk.
A Tepalčko to skúsil aj spoza hráča z veľkého úla. Ten bol pripravený, Trkoň pálí. A tentokrát už Michal Valen dokryl puk medzi svojimi betónmi. A tam Trkoň koľkokrát, že už v tejto sezóne predviedol svoju telovku od modrej. Skórovať z takéto pozície. Tentokrát to však nevyšlo a tak aj v 33. minúte hráme stále 0-0. Anthony Peters, ktorý laboroval so zranením ešte v závere minulého roka, prenechal priestor pre mladíkov Valuša s Rychlíkom a práve druhý menovaný sa ukázal vo veľmi dobrom svetle pri záskoku za miestu jednotku v bráne. Roman Rychlík si svoje miesto v bráne zastal aj preto. Poprad stiahol z hosťovania v Martine späť do Popradu. Tam už ho nepúšťa a Roman Rychlík je spoľahlivou dvojkou v ostatných zápasoch. Kolov versus Sári. Poslal Kolomicu na Kolouka. To bojoval Opuk a Carson se vyprášil lapačku Anthony Petersa. Martin Carson takisto určite nie je spokojný s tým, ako zakončuje svoje príležitosti v tomto zápase. A lotyšský ostrostrelec Ferenc Liptovského Nikoláša. A Vankuš to skúsil okamžite po vyhratom buli Sebastiana Šmídu a puk skončil za Anthony Petersom. Tak sme sa dočkali, ale z čista jasna prekvapujúci moment, najmä pre Popradčanov a popradských fanúšikov. Marek Vankuš dostal puk nečakane za Anthony Petersa hneď po fázovaní a máme tu prvý gól dnešného stretnutia. Presadil sa tento muž, Marek Vankuš. Ale bola to pohotová akcia, okamžite po fázovaní Šmída ho vyhral pre Vankuša, ten vyštartoval z odmantinelu a parádne zavesil. No a toto stretnutie sa môže razom uberať zaujímavým spôsobom. Poprad Litovské Mikuláš 0-1. Už ostal na rade a pomáha Štrauko im vrát puk. Vtedy by sa mu to podarilo Štrauk. Hľadal pred bránou Šmídu. Čo teraz Popradčania? Matej Paločko napálil to do ramena Michala Valenta. Zádelovka za Nula Petráša. Marek Vankuš vo svojom 12. zápase
dal svoj druhý gól v tejto sezóne. Malaga nevyhodil púk, Olivainio. Je David Skokan za bránou. Červen dostal to opäť na Skokana. Spätná už nevyšla. Skopračania zvierajú Liptákov v snahe čo najskôr vyrovnať, pretože s týmto nepočítali. Stavitáci uvedenia zaujímavým spôsobom. Červen. V tej strane je Patrik Svitana. Olivainio medzi krúhmi, ale postrážil ho Pavúk. A napokon sa bude vylúčovať. Martin Korba posiela na trestnú lavicu Branislava Pavúka. Hráča Liptovského Mikuláša za hákovanie a tak je tu presilovková príležitosť pre Poprad. A je to len druhá presilovka v zápase. A aj tu druhú hrajú Popradčania. Prevahu jedného hráča v prvej tretine. Kamzici nevyužili. Záborský je na ľade a to je dobré znamenie po tom, čo bol tvrdo narazený na mantinel pred pár minútami. Tvan nabíja Vajniovi, ten minie presne. No a vyhnal svojich spoluhráčov von z útočného pásma. 0,5 minútka z vylúčenia Branislava Pavúka. Kotlan sa zamotal spoločne s Záborským na modrej čiare. Aj počas tejto presilovky, ale dopredu môže ísť Handlovský. Kvite vystrelil, bol tam sám. Vajnio preniesol hru na Svitanu. A tento skúsil, nastrelil však Handlovského. Čania striedajú po tom, čo sú... Popri tom, že sú nasťahovaní v útočnom pásme. Svitana, Trkoň už mal napriahnuté, ale než smeroval do pozície, z ktorej by mohol strieľať. Tak bránou je husto, páli Trkoň, ale veľmi nepresne. Miloš Bubela nezachytil pod útočnom pásme. Tak Popradčanom veľmi nevychádza táto presilovka. A sa pomaly končí. Korčuluje mu tam nový muž Samuel Minarovič, ostal tam aj Svitana na opačnej strane. Skokan za bránu, zachytil puk, koniec presilovky Popradu Kukučas. Skokan to hádzal medzi kruhy, kde bol Minarovič. V tejto chvíli je koniec popradskej presilovky, ale ešte vystrel Patrik Svitana veľmi nepresne. Tak Popradčanom to páli dosť nepresne v ostatných momentoch a majú problém trafiť bránu. Lipník síce zachytil pod namodrej čiare, ale ten následne ukradol Sári. Začali sa posledné dve minúty druhej tretiny. Meliško to skúsil aj takto. Už nemu korčiloval Diakov a Meliško pohrozil. Ten sa ešte raz si vypýtal Jakub Meliško. Ročný rodák so Žiaru nad Hronom. Vyšiel pre toto sezónu do Popradu zo Zvolena. Hrá svoj 34. zápas. Zatiaľ má na konci 12 asistencií, ale ešte zatiaľ ani jeden gól. To je bránca, ktorý veľmi rád utočí, ale pozor teraz na Karsunsa, ktorý mal napravo Sáriho, ale poctivo sa vrátil Miloš Bubela. Pozbieral
Petr Kolouch stavu do stredného pásma. Martin Škarsum sa však vracia s kukom pred Anthony Petersa. Vracia na krátko medzi Lipták, my tu si tu vypítol kuru. Zemia nikoho, Karsum sa ešte našiel kuk. Teraz tlak Liptákov, ale už je po ňom. Pančania však dobre nezakombinovali a opäť sú späť Liptáci. Čermen. Odpískané zakázané uvoľnenie a je tu ešte jedna príležitosť pre Popračanov. Usadiť sa v útočnom pásme 45 sekúnd pred druhou sirénou. Aktívnejší Popračania, ale vyzerá to tak, že po dvoch tretinách budú prehrávať s Litovským Mikulášom o jeden gól. Vidíme, ako naložia s ostatnými 45 sekundami Popračania po tom, čo sa nasťahovali do útočného pásma po zakázanom uvoľnení. A je tu prihrávka pred bránu na Skokana, ten sa však nedostal k porážke. Všetko to vyriešil Michal Valent. Ten ani tentokrát klub za svoj chrbát nepustil. Dávid Skokan bol v tej situácii, kde sa na to hľadal tam hokejku aj Julius Vahatalo. Dorážka neúspel ani Adam Drgoň. Ale veľmi dobre zapracoval Michal Valen, ktorý sa si ľahol do brány a skončil pod jeho betónmi. Pol minútka a dopredu môžu ísť aj Liptáci. Kričko vyušiel puk. Čo teraz Nick Germain. Patrik Svitana. A tam aj Skokana, aj Betkera. Skokan to skúsil, dorážka Svitanu. Desať sekúnd. Svitana dál okejku pod Reka Hudeca. Sekundička, puk skončí pri mantinely v tlačenici. Je to koniec druhej tretiny, v ktorej sme videli jediný presný zásah, a to v 34. minúte z hokejky Mareka Vankúša. Bola to nečakaná situácia hneď po guli. A práve týmto gólom Liptáci vedú po 40 minútach po Prade 1-0. Uvidíme sa po prestávke. Do stredisia Bernard Dubičky, počasuje listok číslo
Vraciame sa späť do Popradu pred začiatkom tretej tretiny zápasu 28. kola medzi Popradom a Liptovským Mikulášom. Skôr vidíte 0-1, presadili sa Liptáci. A to v 34. minúte dosť nečakane hneď po buli Švídu. Vystrelil Marek Vankúš a puk sa zatrepotal za krptom Anthony Petersa. Z Marek Vankúš strelil svoj druhý gól v tejto sezóne v drese Liptovského Mikuláša. A tak Račania budú v záverečnej tretine doháňať jednogólovú stratu. Prekonaný muž Anthony Peters. Naopak Michal Valent zatiahol roletu a za 40 minút za svoj hrbát nepustil. Aj Popračania boli blízko ku gólu, a to v 31. minúte, kedy Vetker dorážal strelu Drgoňa, ale pod tlakom bol natlačený do brány. Posunul ju a tu sa až potom pozval za bránkovú čiaru. Nebol po preverení uznaný, ale tak platí skóre 0-1. Začala sa teda tretia tretina. A Liptáci môžu zmeniť tradíciu v tejto sezóne vzájomných zápasov. Tatranského derby, keď to teraz platilo Môj dom, môj hrad. Dvakrát vyhrali doma Popračania, dvakrát doma Liptáci. A to ešte celých 20 minút. A tak uvidíme, ako sa tento zápas končí. A bola tam hokejka Davida Skokana, bude sa vyločovať. Martin Korba pošle bratského hráča na trestnú lavicu a je tu prvá presilovka Liptovského Mikuláša v zápase vôbec, až teda v tretej tretine v jej úvode. A Liptáci majú ideálnu možnosť odskočiť svojmu súperovi na rozdiel dvoch gólov. A čo teraz Tomáš Záborský snaží sa prekorčulovať. Venteleano, ktorý tam bránil. A na druhej strane Andreas Štrauch trafil bránu. Napokon Tomáš Záborský poslal puk až k Valentovi. Liptáci budú zapadať nový presilovkový útok až poza jeho brány. Zatiaľ čo tie strany prestriedali. Marek Lánku uprednie bod Kamil Valega, ktorý to skúsil aj strajol z ostrého uhla. Aj sa tak deje. Poslal cez všetky čiary na opačnú stranu. Ešte necelá minútka do vypršania trestu Davida Skokana. Dáme koloňa. Strážil Kamila Valek, ten ešte vybojoval puk. Martin Škarsums. Sa spavil, rozgal sa s vážnym spôsobom. Ventele. Opäť Ventele. A v náprahu bol Kuru. Tony Peters podržal svoj tým a následne Popračania sa oslobodili. Máme tu záver presilovky Liptákov v tomto zápase. Kasári, ale jeho prihrávku vystihol Tomáš Záborský. Už tam trojica Liptákov, Tomáš Záborský ešte udržal po útočnom pásme, to je Oli Vainio. Trzili Skokana, naskočil na ľadovú plochu z trestnej lavice. Stáva puk na modrú, Skokan to skúsil takto nahodiť, bol tam Bubela pred bránou. Teraz je Miloš Bubela pri puku. Zdravíče z diaľnosti od Tomáša Záborského.
Dáci sa ubránili a môžu ísť dopredu. Tak už nepriťukol svojmu spoluhráčovi a z toho postavenie výmory. Hlasovať sa bude až na opačnej strane. Tie tretiny sme ukrojili 3 minúty a 10 sekúnd. Liptáci zatiaľ stihli nevyužiť svoju prvú presilovku. Ale môžu sa opäť usadiť v útočnom pásme. Oni však nevyhrali. Pavúk. Cez Jakova to nevyšlo. Píska sa zakázané uvoľnenie. Zachytil Jakub Meliško a končuje mu tam Patrik Svitana. Ešte do druhej vlny aj Nick Germain dostal puk. Ale zblokoval ho Marek Hudec. Patrik Svitana jeho spätná nenašla nikoho. Respektíve našla, ale Uhríka, ten ide dopredu. Skupný Uhríka odstavil. Pohrdli prečíslením 3-1, ale sú opäť vpredu Frank Zrazgals. Razgals, nie, to nebol Razgals, ale zo spoluhráčov zasiahnutý do tváre, bol to Samo Mlynarovič a bude sa vylučovať. Rosoca si ešte overil, či tam nie je krv, ale nebola, takže Martin Korva udelil 2 minúty. A zrejme ani jeden z hráčov Dostal Mikuláša nevie, kto to je, kto je tým previnilcom, kto pôjde na trestnú lavicu. Je to Kamil Valega z číslo 21, alebo predsa nie. Martin Korba má čo vysvetľovať Ernestovi Pokrošovi. Pozrime sa ešte raz. Tam Mlynarovič. Bolo to pri strete s Marekom Vankúšom. Ale na trestnú lavicu ide predsa len Kamil Valega, ktorý oslabuje svoj tým. No a potom čo, Liptáci nevyužili svoju presilovku, tak teraz sa budú brániť. A predsa len výmena. Takže sme to dobre videli, Marek Vankúš s číslom 22, vylúčeným hráčom. Presilovka Popradu. Kamzíci určite potrebovali to výhodu využiť, aby sa dostali späť do zápasu. Kolúka trochu nepočúva puk. Využil to Ventele na odpálenie puku cez všetky čiary. Z hľadiska sa ozýva Piskot. Diváci by určite už konečne radi videli prekonaného Michala Valenta. Čo Miloš Vubela. Čo celú bránu nabil to Vajniovi, ale ten netrafil bránu. Záborský dáva na modru Kotvanovi. Záborský. Napriahol Kotvan, ešte sú tam dorážky Záborského, ten hľadá puk. Bol tam aj Vainio. Vainio si to hráčov nedokázal puk upratať za Valenta. Golov opäť nabíja Kotvanovi, ďalšia nepríjemnosť pre Valenta. Ale dopredu vyráža Hangovský, ale úplne sám. Pred sebou má Kotvana, vrátil sa aj Bubela. Liptáci zatiaľ prestriedali a bol tam
Zásah Handlovského pod korčule Miloša Bubelu, ale hrá sa ďalej. Postupný útok Popradčanov. Podlepník to teraz nahodil na zadný mantinel. Patrik Svitana, ale pri ňom dvaja Liptáci. Svitana podržal, poslal na modrú. Tu je Matič Podlepník. Podlepník sa mu otvoril priestor, ale spálo do húštiny tiel. Svitana. Podlepník. Podlepník opäť otvorený priestor, opäť nebol dobre strážený, bol pred ním Uhrík, ale Michal Valent zasiahol. Pozrieme sa na najzaujímavejšie momenty ostatných sekúnd. Veľa takto ponúkal gólovku Vajniovi. A aj gólovk Kotvanovi a potom to bol menší závar pred bránou. A nezapršal ani z tohto mráčka. Keď vystrelil Matič Podlepník. Svitana to hodil Skokanovi, ten medzi kruhy Mlynarovičovi a opäť neprestná muška. Tak Popračania horia v tomto zápase najmä na nepresnosti, pretože už mali nespočetne veľa dobrých príležitostí, ale koľkokrát, že netrafili bránu. Matej Paločko dostal sa do úniku, korčuľoval mu tam Peter Kundrík. A teraz jeden z čiarových rozhodcov pri hradke lavici Popradu ukazuje šestku. A teda Popračania sa previnili. Nedobrým striedaním a bude to trest pre hrádskú lavicu za príliš veľa hráčov na hradcej ploche. Tak vylúčenia sa nám množia. Trest si ocení Peter Kundrík s číslom 20. Liptáci budú hrať v krátkom slede druhú presilovku v tejto tretine. Sári, je tam Štrauch, je tam Carsons, je tam Kuru a je tam aj Ventele. Zostava Liptákov, ktorá rozložila tento presilovkový vzorec. Sári si to rozmyslel, poslal tu Carsonsovi, napokon Sári pálil. Kupov je a teraz už Štrauch. Naša hru, ale Kuru to mal komplikované na spracovanie a Bedker si neskoro všimol, že Bubela bol úplne voľný a tu je strel Sáriho. Zamestnal Anthony Petersa. Liptáci sú v útočnom pásme, minúta 20 do skončenia trestu Popradu. Carsons okamžite prenáša hru na druhú stranu, tu je Jano Kuru. Odzbrojil ho Dávid Skokan a posiela púce všetky čiary, šprintuje tam aj Patrik Svitana. Valent. Popračania sú v trojici v útočnom pásme, ale potrebujú prestriedať. Diváci ženu svojich dopredu, cítia, že v tejto presilovke potrebujú kamzíci vyrovnať, ale puk je ďaleko. Teda presilovke, to som sa teda poriadne zamotal. Presilovku rajú Liptáci, ale Popračania napriek tomu hrali aktívne. Kamil Valek a skúhla to skúšal, ešte som dorážky Vahatalo. Kamil Valek a opäť sa mu otvoril priestor, ale kroptom k nemu stál Veliško a zblokoval jeho strelu. Liptákom sa končí možnosť na skórovanie v tejto presilovke. Kryška. V tejto chvíli sa skončila presilovka Liptovského Mikuláša. Na ľad naskočil Peter Kundrík, ale zle spracoval puk. Vrátil sa Peter Novajovský a Michal Valent pred Kundríkom. Puk ukryl. Bol to rýchly výpad Popradu hneď po tom, čo skončila presilovka Liptovského Mikuláša, ale Peter Kundrík si spýtuje svedomie. Hlavne pri spracovaní dostal ideálnu vyhrávku do jazdy.
mu odskočil. Hádzuje sa pred Valentom. Skals na Bildergoňovi, ešte je tam puk medzi kruhmi, tu je Kukuča, ktorý z otočky to skúšal. Pre Skals. Pri ňom Pavúk. A Pavúk tu puk vypichol. Skals príliš dlho vozil puk. Skákajúci puk letel na Valenta, ale ten si s tým poradil. Opäť je hra prerušená. Reklamná prestávka, poďme sa pozrieť na to, že aké číslo máme na kocke, máme tu súťaže celý raz, že... Tak Michal Valent, aj keď v dnešnom zápase ho mnohokrát puk vypadol a narobil si tie veľké komplikácie, teraz mu ukryl na svojom tele a zatiaľ drží svojich hre o 3 body, pretože zatiaľ ho letu a puk za jeho krba zatiaľ mu prečania nedostali. No a čo sa deje na ostatných štadiónoch? Spiska Nová Ves po druhej tretine vyhráva nad Novými Zámkami 3-2. Zápas sa skončil v Michalovciach, kde Prešov zvíťazil 4-0. No a Banskobystrický Baraní vedie zápas so Zvolenom do samostatných nájazdov zo stavu 2-2. Výborné, tak sa podarilo. Máš od nás zberateľské kartičky a všetkých chlapcov. Prebola dnes aj Nitra, ktorá odohrala prvý zápas v finálovej skupiny kontinentálneho pohára a vstúpila do tejto časti úspešne, keď porazila asi ako 5-3. Ale my sa venujeme extraligovému hokeju. Sú útočnom páse Banku, už vymýšľal spätnú prihrávku medzi kruhy, kde bol Šmída, ale Popračania to upratali. Bola nepresne. Je to už 50 minút, čo Popračania na domácom ľade v tomto zápase neskórovali. Zmení to môže Tomáš Záborský, ale stráži ho Sameli Ventele. Dal sa aj Jánu Kuru. Svitana zachytil puk. Popračania môžu stať v útočnom pásme. Svitana to poslal pred bránu, kde tam šerboval s hokejkou Matič Podlipník. Michal Valen opäť všetko vyriešil. Pozrieme sa ešte raz. Patrik Svitana rýchlo pribrzdil. Matiš Podlipník si vyšiel na útočný výlet. Ale skončil pod Valentom. 9 minút, 41 sekúnd do konca tretie tretiny. Poprad stále prehráva s Liptovským Mikulášom 0-1. Najtesnejším možným rozdielom. Pre Poprad Drgoň, rozmýšľal, čo spokojne robí Betker. Nenahodil ho na prvú bránu, pretože Androvský jeho pokus blokoval. Za bránou bol Svitok skokan, ale ten nezachytil puk. Prenechal Matejovi Paločkovi, tu je opäť skokan v rohu koziska. Strážil ho Diakov, Betker. Z pozície so spoluhráčmi. Až na opačnú stranu spoza brány a napokon na neho prišiel. Tak toto už bola hárna sná Popračanov niečo vymyslieť. Navyše sa neskokan pri spracovaní pošlíkov. Padajúci Androvský puk nezískal. Skôr Marek Budec pri puku pred Samuelom Linarovičom dopredu môžu zvyptáci Novajovský.
Zdieľa okup prišiel. Samuel Minarovič sa vrátil. Zachytil Hudec a opäť je puk v útočnom pásme Liptovského Mikuláša, ale na hokejke Matiča Podlipníka. Liptáci striedajú počas hry. Samuel Minarovič. Jakub Meliško. Podlipník. Pračanom sa nedarí v týchto chvíľach prejsť ani cez stredné pásmo. Takže je frustrácia na ich hokejkách. Mohol Petr Kolouch, ale je pretlačil sa cez Mezovského do zakončenia. Na modrej je Olivainio. Oldrich Kotvan okamžite to háže pred bránu. Zabojoval Vainio. Veľa stráži ho Mezovský a to je napretláčaná opuk. Mezovský nekompromisne atakoval Miloša Bubelu a to je Mikke Sári. A hneď pri ňom aj Tomáš Záborský. Tvrdé súboje pri mantineli zvádzajú oba týmy. Čkarsom zvysúval Mikke Sáriho, ale ten nespracoval pod tým. Handlovský. Bol Matej Paločko. Musí obrané povinnosti. Petr sa snaží vyviesť. Tu je Adam Drgoň. Prenechal puk Davidovi Skokanovi. Napravo má Patrika Svitanov. Skokan to skúsil sám. Ale cesta nevedie. Michal Valant je pozorný. A v zápase stále drží Vtákov. O 3 body z Popradského ľadu. Na modrej je Podlipník. Za bránou Patrik Svitana. Pri ňom je Diakov. Vetker na modrej. Podlipník okamžite pálí. Puk zrazený Paločkom, ale Michal Valen všetko videl. Nič sa nemení. Michal Valen stále drží čisté konto. A aj po strele Matiča Podlipníka, ktorého vidíme schádza z ľadovej plochy spoločne s Benom Vetkerom. Z reklamných prestávok poslúži Popračanom na to, aby ešte niečo vymysleli. Vidíme, ako zvýšili aktivitu smerom dopredu. Šancu mal Skokan a tu aj strela Podlipníka, ktorá narobila problémy Michalovi Valentovi, ale to aj zásluhou Mateja Paločka, ktorý tam dobre križoval. 6 minút 15 sekúnd. Pred koncom tretej tretiny. Vítáci stále vyhrávajú v Poprade 1-0. Keď sa 34. minúte presadil Marek Vankúš. No s nečakaným spôsobom okamžite po vyhratom boli Sebastiana Šmídu. Štefancovanie Podlipník to hádzal z úhla, Mlinarovič tentokrát križoval. Michal Valent jednoducho za seba nič nepúšťa a stojí vždy tam, kde má. Obračania si na ňom už poriadne vylámali zuby v tomto zápase. Ako aj v tomto momente. Ulica zopakuje. Versus Mlinarovič. Teraz to bolo také nejasné, ale Popračania sú pri útočnom pásme a nekompromisný zákon narazgal sa od Mareka Hudeca. Čiže sa nepíska, Liptáci dostali puk až k Antoniu Petersovi, teda vlastne slúži Popračanov ako obranné pásmo. Cez Mezovského. Olivainio.
Čakajú ho Ventele. Kučana modrej. Pršania si svižne menia pozície na ľadovej ploche, ale ani to neprináša vytúžené ovocie pre domácich Kamzíkov. Smutne sa na to prizerá aj domáci maskot Kamko. To je ale doprial cený suvenír v podobe puku jednému z fanúšikov na tribúne. Aspoň malá útecha pre domácich priaznivcov. Nikesári zaviezol do útočného pásma. Komplikovaný prechod už z vlastného obraného pásma od Popračanov. Jednoducho náhodil oblúčikom do útočného pásma. Tam nevybojoval Sári, riskantná otočka Vajnieha, ale zvládol to. Predu môže ísť Dávid Skokan. Čo je mu Záborský, ten dostal púk a skúsil to aj z veľkého uhla, ale tak presne Miloš Bubela. Skokan vrátil Bubelovi. Stáva Popračanov, Liptáci sa ubránili a tí už zabezpečujú či už stredné pásmo, alebo vlastné obranné. Patrik Svitana sa však dostal k strele a už sa nám musel pochopiť, že toto na Michala Valenta neplatí. Tento už je veľmi blízko. Ten čistého konta v tomto zápase. Priebehu sezóny zaznamenal Michal len jedno čisté konto a je blízko k druhému. Zdravíško, vrátil to späť naraz Grálsa, ten si vymienial puk s Podlieptikom, tento opäť házal rovno na bránu, ale opäť stará známa pesnička. Michal Valen všetko vyriešil. Popračania to skúšajú všetkými možnými spôsobmi, ale zatiaľ to nikam nevedie. Stále platí tento stav 0-1, 3 minúty, 56 sekúnd do konca tretej tretiny. Určite Kamzíci sadia všetko do útoku. Môžeme očakávať záverečný nápor domácich hokejistov, ktorý v tejto chvíli ženie dopredu aj hľadisko Popradského zimného štadióna. V zápase prišlo pozrieť 1140 divákov. Zatiaľ nemôžu byť spokojní s výkonom svojich hráčku na ľadovej ploche. Hokej kaput. Razgal som od Diakova, ale pokračuje sa ďalej, nebude sa vylúčovať a puk od vlastného spoluhráča od Podlipníka inkasoval veľmi nepríjemne na hráčskej lavici Oldrich Kotvan, ktorého to poriadne zabolelo. A trošku sa pozvrtal na hráčskej lavici, ale už je na ľade, takže bude v poriadku. Odpaloval puk z obraného pásma, ale trápil svojho spoluhráča niekde do oblasti brucha. Mávnovský. Pálý Udec. Kovaná strela. Vtáci ušetrili nejaké tie sekundičky. Teplínu veľmi pomaly pre hostujúci tým. Pak veľmi rýchlo pre domácich. Zachytil na modrej čiare, ale nemá tam podporu spoluhráčov. Sám šiel napádať. A bude z toho zakázané uvoľnenie. 3 minúty a 6 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Príliš
príležitosť opäť pre Popračanov usadiť sa v útočnom pásme. A tým v tom bude aj hostujúci kapitán Martin Kryška, ktorého sme pred chvíľou videli v detailnom zábere. A ten rozdáva pokyny svojim spoluhráčom na ľadovej ploche. Je tam aj skúsený Lukáš Andlovský, ktorý dokáže puk podržať. Platný aj v rýchlych breakoch. Práve Handlovský. Zapustal proti Spokanovi. A vybojoval puk. Aha, Betker teraz čo vymyslel na Drgoňa? Ako by musel dopriať nejaké tie metriky Korčuľovine na ľadovej ploche, pretože dosť nepochopiteľne vyhnal z útočného pásma. Však zapracoval dobre na modrej čiare. Svitana už len tak by bolo. Prenášal hru krížom cez útočné pásmo. Popračanom to jednoducho nejde. Kombinácia viazne. 2 minúty 29 sekúnd do konca tretej tretiny. A Popračania sa ďaleko nedostali. Vankuš si vymenil puk s Uhríkom. Uhrík úplne osamotený pred Anthony Petersom a tento všetko vyriešil. No a okamžite si tam na jedného z detákov vyšliapli Spokan s Matejom Paločkom. Bol tam Marek Vankuš, bude sa vylúčovať, budú sa rozdávať tresty. A teraz sa pripojil aj Adam Drgoň a tomuto ide vysvetľovať aj Mezovský. Za chvíľu sa pozeráme na Spokana s Vankušom. Jednoducho nervy pracujú. Presnú lavicu už mierí Dávid Skokan. Ten je vylúčený už po druhýkrát v dnešnom zápase. Ale na opačnej strane je Marek Vankuš. Vzájomné vylúčenie. Je to viac priestoru na ľadovej ploche, čo by mohlo vyhovovať rýchlym a technickým hráčom. Je tam Kolov, je tam Vajnio, je tam Bubela a takisto je Oldrich Kotvan, to je popradská strana. Je tam Kuru Sári, ktorý bol na fazovaní, je tam Petr Novajovský a s nimi aj Sameli Ventele. To sú štvorice na ľadovej ploche. A bude určite odpudne útočiť. A druhá sa bude všetkými silami brániť. Pretože Poprad stráca. Jedno gólovi a v tejto chvíli Anthony Peters odkorčuloval na striedačku a tak Popračania už hrajú vabank. Hrá sa 5 na 4, ale Hannu Kuru netrafil bránu pod tlakom Tomáša Záborského. Ani v tejto chvíli Popračania sa neusadili v útočnom pásme. A tu je Marek Hudec. Záborský mu už nezabránil v tom, aby tento zápas definitívne rozhodol. Aj keď v hokeji je všetko možné, minúta 22 sekúnd do konca tretej tretiny, ale Popračania v tejto chvíli prehrávajú s Liptovským Mikulášom už 0-2. Veľká radosť obráncu Mareka Hudeca, ktorý poslal puk do opustenej smetine Popradu. A Liptáci sú blízko blízučko k zisku troch bodov z popradského ľadu. Zatiaľ čo diváci húfne odchádzajú z tribún domov. Úplne sklamaní. A naopak hráči Liptovského Mikuláša prekypujú radosťou, pretože vyhrávajú 2-0.
ešte Liptáci sú pri chuti. Handlovský. Zastavený Matrix Svitana. Takže nemôže nič na neho stáva, len sa rýchlo dostať do útočného pásma. Peters je opäť von z brány. Stáva aj vzájomné vylúčenie, takže 5 na 4. Pažania sú však ďaleko od Valentovej brány. Drgon si to nahodil sám pre seba na zadný mantinel. Hatej Paločko, Puk si vypýtal, Matič Podlipník. Nahacuje to na bránu, bol to vysoký Puk, nesklopil ho Drgoň. Hatej Paločko, Drgon si vypýtal, Puk na dielovku, ale veľmi nepresne. Respektíve bolo to zrazené, Podlipník, riskantná prihrávka. Puk pozbírali Liptáci, veľmi jednoducho to vymyslel Diakov a poslal Puk ďaleko od svojej brány, pár sekúnd do konca Popračania to už nestihnú. A tento zápas prehrajú, naopak Liptovský Mikuláš zakňuje dôležité 3 body z tohto zápasu, 3 sekundy do konca. Puk je v rohu kolziska, Liptáci sa môžu tešiť z trojbodového zisku na Popradskom ľade, aj keď je hra ešte prerušená. V tejto chvíli zaznela siréna. Chvíľu sa zdalo, že sa ešte bude raz fádzovať, ale už sa tak nestane. Liptovský Mikuláš sa teší v klbku hráčov pri bráne z trojbodového zisku na Popradskom ľade. Liptáci zvíťazili 2-0, keď základ z toho položil v druhej tretine v 34. minúte Marek Vankúš nečakaným gólom hneď po buli. No a ani záverečný Vabank Popračanom nevyšiel a všetko to počiarkol Marek Hudec do prázdnej brány v 59. minúte. Liptáci teda získavajú dôležité 3 body, majú ich v tejto chvíli 37, nikam ich to neposúva, ale aspoň sa držia stále pred Nitrou. Popračania sú znovu na konte. A tak môžeme skonštatovať, že Popračania prehrávajú s Liptovským Mikulášom 0-2. Najbližšie sa predstavia v nedeľu v Nových Zámkoch, Liptáci až v útorok v Banskej Bystrici. S týmto konštatovaním sa s vami lúčim, vy si ešte môžete vychutnať najdôležitejšie momenty tohto zápasu a ja sa teším opäť na stretnutie pri sledovaní našich ďalších prenosov na obrazovkách Tipsport TV. Želám vám krásny zvyšok piatkového večera a pekný víkend. Dovidenia a do počutia.